Na voňavé škoricové osie hniezda si pripravíme 4 šálky hladkej múky, 4 šálky cukru, pol lyžičky soli, citronovú kôru, droždie, 2 šálky mlieka a 8 lyžic rozpusteného masla. Do misky si nasypeme múku, vyhrabeme jamku, pridáme cukor, droždie, zalejeme teplým mliekom, trošku premiešame a necháme vzísť kvások. Medzi tým si v hrnčeku rozpustíme 200 g masla a ďalej do cesta 4 šálky cukru, pol lyžičky soli, citronovú kôru, 2 šálky mlieka a zapracujeme. Nakoniec ešte do cesta zamiesime 8 lyžíc rozpusteného masla. Bochník zakrieme a necháme vykysnúť. Do zvyšku rozpusteného masla pridáme aspoň 150 g cukru a 2 polievkové lyžice škorice. Dobre rozmiešame a zmes necháme stuhnúť. Vykysnuté cesto na pomúčenej doske rozvaľkáme na tenko. Natrieme škoricovou plnkou, zarolujeme a rolku trošku ponaťahujeme, aby bola všade rovnako hrubá. Niťou odkrajujeme asi 1,5 cm kúsky, ktoré ukladáme na plech. Necháme podkysnúť a potrieme rozšľahaným vajíčkom. Vyjde približne 20 kusov. Vo vyhriatej rúre pečieme na 180 stupňov približne 35 až 40 minút. Záleží však od rúry. Najlepšie sú ešte teplé s pohárom dobrého čaju. Tak dobrú chuť!